Čaute ľudia, dneska to bude otváračka Labubu, Romanka. No a ideme presadiť Romanka. No, máme tu takéto víčko, takže ideme na to. Ja zbožňujem otváranie Labubu, takže... Chápete, že mám čierneho Labubu, to je trop, to je jedno, no. A Takže máš väčšiu šancu, že dostaneš... ja mám dúhové palenie. Aj dúhové balenie. No, To je strieborné. tak strieborné. To vyprázdni. To takto zmačkujú úplne a to vlastne. Máš, Tu mám zdarma a tuto mám nohu. Dobre. Jak to bude odstračené? Vybuchni! Ideme to otvoriť normálne, nie vybuchnúť. Aby to vybuchlo a potom to Labubu. Takže, ako prvý. Čierny Labubu. Jaký čiernym nosom! Ja to budem mať sekretá! To nie je sekret. Veď obidve Labubu sú úplne isté, takže neviem, ktorý to je. Ja viem, tohto som dostala, lebo má čierny nos a tento má biely a tento má červený, tento secret. Ja. To veľmi dobre viem, ľudia. No ukáž to. Alicka, ukáž ho. Čierny Tu Labubu. Ježiši Kriste. Čo to je? Labubu. Už máme 28 Labubu. Toto je 29. Labubu, Labubu. K tomu ešte aj zabavili to oblečenie. No poďme. A nome je jedna veľká krabica. Prejabali sme izbu, lebo kúpili sme stôl, počítač, poďme smartfén, bejsbolku. tretiačka, informatika, tak už aby si vedela. Keby mali červený nos, to je ten secret. Čo? Ten secret má červený nos. A k čomu ti furt bude sekret? Lebo som nikdy nemala secret. A Vicky, Lucka už mala taká... Vicky má secreta. Tak Nie z tohto čierneho, ale aj tak. tak jej ho ukradni. Ja si mi povedala, že aj Lucka má sekreta. Jo, Tak jej ukradni, keď je to nemôžem. sesternica. ITčkár, keď ti išiel opravať počítač, to je jedno, čo tam robil. Prvýkrát Či to mám rozmontoval, alebo čierneho iba software, alebo Labubu. niečo robil. To je tak. OMG. Boli sme na hodoch a tam sme aj videli. To je vinobranie. No vinobranie sme tam videli, neuveríte 30 čo. až 70 eur. Tak vy